Páno Nemec Levín. Dovolím si povedať presvedčenie aj druhé, že jeden z dôvodov, prečo rád medzi nás chodí, je aj to, že má pán prezident skvelú nevestu. Ale som presvedčený, že ten tretí a najdôležitejší dôvod je ten, že proste medzi nama, Kbeuanama, je mu dobre. Takže ešte raz vítajte u nás a pri tejto príležitosti mám pre ňo aj taký, chcel som povedať malý, ale nie malý ten darček, je to 4,5 kilová kniha. Tá kniha síce nie je o Lvove, ale je o jednej ohromnej stavbe v Bratislave, dom, katedrála svätého Martina v Bratislave, a darujem mu ju práve preto, lebo spoluautorom tejto knihy a autorom všetkých fotografií v nej je poslanec mestského zastupiteľstva v Beloch, pán Štefan Komorný. Takže pán prezident, požiadame kolegyňcu. Takže ešte raz vítajte u nás. Ďakujem vám všetkým za pekné privítanie, ale mrzí ma, že kvôli mne ste museli prerušiť peknú zábavu a počúvanie nádherného programu. Ospravedlňujem sa, ale teším sa, že môžem byť chvíľku s vami. Ďakujem pekne za pozvanie Richtárovi aj vám všetkým. A to, prečo sem chodím, nielen preto, že je tu nevesta, manželka môjho syna, ale aj preto, že Záhoráci a Kbeuani, však sú to všetko dobrí ľudia. Možno ste už zabudli niektorí, že tu na tomto pódiu má váš prezident Záhorskej republiky, pán Nemec, pasoval za svojho nástupcu čestného. Takže som tu aj v tejto pozícii a čakám, že keď pôjdem na dovolenku teraz, chcem ísť na 10 dní, že ma príde pán Nemec zastupovať do paláca. Takže ešte raz ďakujem za pozvanie, za pekný darček a prajem vám príjemný zbytok dnešného dňa a večera. Všetko najlepšie. Ďakujem za privítanie. Cítite sa u nás ako doma.